ще раз натачам. Добрий день, пані, що робите? Що робите? Гупимся. А та там зубачку. І ними та зубатка і цукерки. Де та цукерка? Зараз ідемо, де? До якого міста? До Бойниць. Левице. Євіце. Левице там є що? Єві. Леві а град. Йо, град. Можемо їсти? Йо. Там є бабочка. Отавілєта, видиш? А то пам'ятаєш? Ну? Не видаєте тататку. Ано. А пето то каси? Ну, збирати зрнка, то будемо потім папати. З того буде хлеба. To je prach. To je, jak to on pokosí, tam keby si padla, tak by ťa to zožralo. Vidíš, tam je ujo v strede, on to karuje. Stalo pre vtáčikov. Vidíš? To pípa. Cúva. Jaké je? Au. Možno ešte. Do tej trubky je napojená táto hadica. Chyť, aké to je tvrdé. Oh, tam je veľa vody. A pozri sem. Poď pozrieť sem. Ono sa to namotáva tam donútra. Počkaj, počkaj, postoj, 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 postoj. Aby sme videli, že pokiaľ to bude striekať, aby nás to neostriekalo. Jaj, že ono to nestrieká dokola? Aha, ono to nestrieká dokola. Poď sem. Aha, už to ide naspäť. Dobre, už sa to otočilo naspäť. Dobre, že? Aha, môžeme ísť naspäť. Pozri, a tu, vnútri, tam sú skované zemiaky. A to potom, tu sú hranolky. Tu sa vyrábajú hranolky. Mám. Mhm. Ideme sa kúpiť. Môžeme? A ja! Utekaj. Poďme! No jasné. To tam bude tedy. A medzi tých, kde sú tie jamy, tak tam sa napúšťa voda. Takže aby zemiaky potrebujú veľa vody piť. Dobre, ale stoj. Necháme ho prebehnúť. Dobre? Rýchle. A potom do druhého chodí vlak. Mamo, ja si tu pamätám. Ja tu pamätám.
pamätám. Čo si pamätáš? Pamätám si, my sme tu boli. Áno, boli, správne. A to bolo dávno. Ty si to pamätáš? No, určite to zomrelo veľa vojakov. Idem s tebou hore, dobre? Poď ďalej. Môžeš vylezať na vežu. Nie. Ale dobra, nepadni dole. Poď, podvihnem ťa. Poď sem. Ja pôjdem dole. Ja ťa dám dole. Toto je naozajský či fejko? Naozajský. Toto boli voľakedy, cez druhú svetovú vojnu. Ježi, ty len také nevystavujú. Nie, toto je ozajstný tam. Treska, vieš, koľko má tank, životnosť v boji? 3 minúty. Čo? To, keď si v tanku, tak si mŕtva hneď. Za chvíľu. Vojna je veľký prúser. No poďte sem, basorky. Haló? Ale tu sú zvieratka, aj tu poník. To ste videli? Sliepočky a poník. Dobrý deň.
Atka! Tak, pojď. To je také. No, tak to je. No, sadí si tam. A môžeš s tým aj točiť asi. Vážení priatelia, zdravím vás. Nachádzame sa v Dovie, Dorka? Levice. Nachádzame sa v Leviciach, preto sme boli v Kalnej nad Hronom. Stojíme pred Teskom. Veľké parkovisko. V Tesku sa nachádzajú všetky potrebné veci, čo potrebujeme. A máme v pláne sa pozrieť na zrúcaninu Levického hradu, čo je tu hneď za nami, kúsok. A jaká popri... to bude kajovna? Áno, áno, po prípade sa pozrieme aj do mesta. Hádať, jaká je to kajovna, pôjdeme aj donútra. Do mesta. A pôjdeme pozrieť maminkinu školu? A ja s ním idem donútra. Dobre. Ja chcem pozrieť toto do mesta.
A ja by som chcel, je tam jedna taká veža v meste, tu by som chcel pozrieť ja a tam je aj park, aj všeličo. Takže... Toto do kufra. Uvidíme, koľko nám dá baterka. Dovidenia. Vážení priatelia, v Tesku sme kúpili všetko, čo sme potrebovali dokonca. A Coca-Colu. A Coca-Colu, veľmi zdravú, pre deti, aby mali energiu. Coca-Cola. To nie je zdravá, ale deti budú behať, aj sme sa napapali, všeličo. A mal som k tomuto autu len jeden kľúčik a tu je vnútri kľúčová služba a pán mi to urobil, takže mám náhradný kľúč na parádu. A hrad je tu. Čistá. Meska. Tak si tu necháme auto, nech si pozrej sa tí ľudí z Slovenského hoja. Asi nosí na počítače, alebo na mobil, alebo na tablete, alebo na tejke Slovenského hoja. Výborne, takže to bola čas na reklamu a teraz ideme ďalej. Jo, jo. Je tam zámok, je to zavreté. Kedy pôjdeme do toho? Však ideme. A ja som z nimi to pôjde Jožko. Otko, kedy pôjdeme do toho hradu? Do toho hradu? Už aj teraz. Jo. A čo máme tam ísť na to výsledky? Určite. Keď si vieš, že tam žiadorka je do Mila Jaroša. Yeah, yeah, yeah.
Nemôžeme chytať zvieratá, potom nemôžeme trhať kvetiny, liesť na hrad, pustiť voľného psa a... A čo na to som tajnú chodbu? No poď. Ja som na to tajnú chodbu. Morine, poď sa, lebo odkúšenie. Poď pozrieť sem. Jej! To je nič, čo sa stáva. Utíkaj. Tam už je tabuľka, že sa tam nemôže ísť. Vidíš? Toto je všetko. Ďalej sa nedá ísť. Ide. Ja viem, že má ísť. Ideme? Nemôžeme ísť ďalej. Očko. Nemôžeme. Toto je všetko. Nie, toto nie je všetko. Vidíš tam čo, či tu? Vidím, ale tu je tabuľka, že zákaz vstupu. Tam napísané. Tam. Vidíš? Padla. Ja nepadiem. No ale tu nemôžeme ďalej ísť. Ja tu je napísané zákaz vstupu. Lebo padnem. Lebo padnem. No. Koda. Padne kamen na hlavu. Opatrne choď. Dobre, keď to vidím, jak ty ideš tak. Je mi špatný. Poď ešte, vlačo, objavíme, Dorka. Mama, otvor, ja som už doma. Dorka, ja mám!
že privítam. Privítame moju sestru Elisku. Volá sa Eliska. Áta. Ozaša. Je taká tupná a je ešte taká ona. Jojo. Elisa, kde si? Elisa. Je taká víča. Не хочешь? Dorka, poď. Vážení priatelia, pozrite, dobrá halus. Tu vyteká voda. A tu žiadna voda není. V tejto výške. Ale... tam je. Takže pozrite, oni to potláčajú tady dole a tam to vyteká. Čistá atrakcia. Sila. Krása Levice.
Vajka. To je naša vajka. Halo. Toto má na sebe. Tak tam ideš. Kde ti to zamknú? Hej, viete to? A tu je ta kalvária krásna. Odkoľka maj? Kým bude?